Maxi King. Jedinečný chuťový zážitok z lieskových orieškov, čokolády, mliečného krému a tekutého karamelu uprostred. Nie je obyčajný, je jednoducho maximálny. Kinder Maxi King. Pri termínovanom vklade je najdôležitejší úrok. Preto u nás máte na termínovanom vklade úrok 4,0% ročne. 4,0? 4,0. Tak to beriem. Tak to by ste mali. Už nie je nad čím rozmýšľať. Príďte si pre termínovaný vklad s úrokom 4,0% ročne. Na pobočkách v každom okrese. Prima banka. Clubcard vám šetrí peniaze. Práve teraz Clubcard. Pampers Premium Care len za 13,95 a v oddeleniach FNF zľava až 25% na detské a dojčenské oblečenie. Tesco. Akútna bolesť? Skúste ultratenkú Voltaren liečivú náplasť. Vďaka dlhotrvajúcemu účinku stačí aplikovať iba raz denne. Pohodlné riešenie pre úľavu od bolesti. To je môj proteíňák? Nie. Ja ale vidím môj Miller Milk. Veľa mlieka, veľa chuti, veľa bielkovín. Vyskúšaj. Miller Milk. Chuť plná mlieka s proteínom. Haló, už som tu. A so mnou prichádza megavý predaj s poctivými zľavami. Kúp napríklad kávovar DeLonghi s intuitívnym ovládaním alebo elektrický výškovo nastaviteľný stôl Alza Ergo. Nezmeškaj megavý predaj na Alza.sk. Super kvalita za super cenu. Som zvedavý, kde... Lidl. Preto už od štvrtka Nescafé Classic alebo krema iba 4,50 za 200 gramov pri kúpe jednej plus jedna zadarmo z Lidl Plus. Persil tekutý prací gel len 17,99 za 100 praní. A navyše Pepsi alebo Mirinda iba euro 15 za 2,5 litra. Lidl je líder nízkych cien a obchod s najlepšími cenami na Slovensku. Dokazuje to aj ocenenie Best Buy, ktoré vďaka vám pravidelne získavame. Lidl, správna voľba. Myslím si, že prvá Luckyho majiteľka bola skvelá astronómka. Až kým ju jedného dňa neuniesli mimozemšťania. Prečo by ináč niekto opustil najlepšieho psa na svete? Hľadáte najvýhodnejšie povinné zmluvné poistenie? Stačí, ak do porovnávača Superpoistenie.sk zadáte vašu ešpéze a do pár sekúnd vyberáte zo všetkých ponúk autopoistenia na trhu. Vrátane akčných. Ušetriť tak môžete až polovicu. Jednoducho, rýchlo, lacno. Superpoistenie.sk. Nazdar. Čo to je? Losos. Sám som ho chytil. Kecáš. Chyťte si svoju rybu každý deň. Rybie nátierky od Hamé. Máte radi čerstvé výrobky? U nás ich nájdete za senzačne nízke ceny. Už od štvrtka kukurica cukrová kus za 38 centov a kurča bez drobov kilogram za 2,39. Váš najdôveryhodnejší predajca potravín Kaufland. S vernostnou kartou Dr. Max Club teraz výhodnejšie. Collagen Drink Dr. Max až 10 000 mg kolagénu v jednom vrecku so zľavou 25%. Dr. Max, jednotka v starostlivosti. Nový Axe Jungle Fresh. Pánsky dezodorant. S neodolateľne fresh vôňou je možné všetko. Voňaj neodolateľne Axe Effect. Buď neodolateľne fresh aj so sprchovacími gélmi Axe. Tak toto bude niečo veľké. Hrajte v utorok a piatok o jackpot až do výšky 120 miliónov eur. Eurojackpot. Vitajte v klube. Strašne nudná party. Je to až také zlé? Ešte horšie. Je to banda lúzrov. Na, daj si Snickers Creamy. Chcelo by to viac jemnosti. To je jeden z tých lúzrov? Zo Snickers Creamy za rašidovou nátierkou to pôjde hladko. Palete Intensive Color Cream. Ešte viac ošetrujúca receptúra. A taká intenzívna farba. Už žiadne šediny. Dôverujem palete. Odrasty? Zakryte ich okamžite. Kedykoľvek, kdekoľvek. Palete Rudry Touch. Toto je Dávid. Sympaťák. Rád chodí medzi ľudí. Čo to máš na ruke? To na baby moc neplatí. Jedine, že by to jednoducho platilo. Už som myslela, že niekoho máš? Mám. M-Bank. Majte aj vy. Platte jednoducho a zažite pocit víťazstva. S platobným prstenom, ktorý získate ako jedný z prvých. M-Bank. Veľké malé víťazstvá.
Vďaka vysávaniu CO2 máme šancu dosiahnuť uhlíkovú neutralitu. Stačí už len zohnať 300 miliard eur. Prestaňme už hovoriť do vetra, radšej ho využíme. Vďaka plánu obnovy bude Slovensko bližšie k energetickej sebestačnosti a lepšie pripravené na klimatickú zmenu. Osviežte sa bonusmi na 5G zariadenia. Skočte si po Honor 200 Pro s ideálnym fotoaparátom na profesionálne letné portréty a displejom s výbornou viditeľnosťou aj na slnku. Teraz so zľavou až 96 €. O2. Užite si spoločné chvíle s priateľmi a vychutnajte si ich naplno v pohodlných a štýlových kúskoch so značkami Esmara a Livergy. Už od štvrtka v Lidli, džínsy iba 9,99, obu rovnako len 9,99 a dámske alebo pánske tričko iba 3,99. Lidl. Správna voľba. Mozaika príbehov, Zuzana a veľvyslanec boli kedysi zasnúbení, ktoré spája jedno miesto. Objavte čarovnú atmosféru Orientu v novom slovenskom romantickom seriáli Lásky v Istanbule. Už teraz exkluzívne na Jojplay. V dávnej dobe, keď životy ovládala temná mágia, je čas ovládnuť ako. Prišli o svojho pána. Len ak sa spoja s tajomným cudzincom. Čo tu robíš? Hľadám miešanca. Dokážu povstať. Teraz prišiel náš čas. Proti obrovskej armáde temnoty. Nebojím sa ťa. Mal by si sa. Keanu Reeves v akčnom filme 47 Roninov v piatok o 20:40 na Jojke.